No, nazdar ľudia. A vítam vás zase po roku pri ďalšiu masku. Hej, tlieskam Observer. Spomenul si si na nás, parada. Ďakujem ti, Timo. No, tak. Sme tu konečne zase. Tak. Ideme teda na to, a ak mi chcete napísať nejaké ďalšie otázky, ktoré proste spojíte sa chcieť spýtať, tak píšte ich kľudne aj pod toto nové video, alebo aj sa pripojte na Discord server, ktorý máte v popisku, a tam na to nájdete vyhradený kanál, kde mi môžete písať. Dobre, tak poďme teda na to. Prvá otázka. Na čom hraješ najradej? Najradšej, no. No tak PC to bolo, hej. Ako mal som konzolu predtým a vtedy to bolo ako fajn, hej, ale potom, keď som dostal PC, tak tam to bolo mnoho lepšie. Lepšie sa to ovládalo proste, lepšie to reagovalo, hlavne v tých first person shooteroch a tak podobne. Čiže PC proste, na PC najradšej hrám. Dobre, akú hru máš najradšej, no? Tak teraz máme toho obľúbeného zaklínača, hej. Kedy si to bol Skyrim, ktorý som hrával asi tak 5 krát, hej. Za každým tam bola taká tá sloboda, že si mohol urobiť ten charakter na hociaký štýl, mohol si mať tichého asasína a všeličo tak možné. A proste bola to fun, ale keď proste prišiel zaklinač pod moje ruky, no tak to som hrával najčastejšie. Od koľkých rokov si začal hrať hry? No, tak nepamätám si presne, ale sa mi zdá, že 10 mi bolo alebo koľko, neviem. Prvá hra bola nejaké tie stavanie tých vlakov, alebo čo to bolo. Neviem presne, ako sa to volalo, ale celkom ma to bavilo, hej. A tak. Koľko ti je? No, 17 mám teraz. 10.2.2022 budem mať 18, takže paráda. No. Dobre, aký máš názor na rok 2021? No. Tak, Boh vie, čo to není, musím povedať. Ten je skoro podobný ako rok 2020, hej. Keď tá korona vlastne prišla vtedy. Nič moc sa tu nedá už robiť skoro, hej. A ešte keď je teraz tá zima, keď sú tie Vianoce, tak sa mi povie, čo nechce ísť zvonku. Ale zase, už to je trošku lepšie, hej. Je tu aspoň nejaká tá zábava, hej, už dúfam, že sa to znormalizuje. Dobre, tak to máme to otázky na Discordíku a teraz idem na asi tak, tyvo, čítať 25 otázok, ale nie, 26, hej. Od agresora, hej, ktorý tam postol hento pred jedným rokom, parada. A vyberiem si teda otázky, prosím, ktoré je to. Na ktoré som asi neodpovedal. Ako dlho máš v pláne točiť videa na tomto kanále? No, kým ma to neznudí, alebo tak. Čo je lepšie, košľa alebo kabát? Ha. Ja mám podľa mňa kabát aspoň. Dokázal si podobať ruku, když ešte o to niekto požiadal, však samozrejme. Dokázal by si točiť len mobilné hry? No, tak to asi nie. To ne. Daroval by si svoj YouTube kanál ani náhodou? Dokázal by si divákom povedať, že točí za money? Ja ani za money netočím, bohužiaľ. Ale ak hej, no, ak by som to točil, tak hej. Ale väčšinou by som to skôr hento dával, jak sa to volá. Len tak proste for fun, pretože ako moc z toho sa vyťažiť nedá, podľa mňa. Čo som počul. Aj už dospelý skončí YouTube? Neviem, možno. Plánujem si nájsť holku. No, hej. V koľka letech máš plánu dieťa? Bože, ja neviem. Keď ťa požiada taký do pomoc na YouTube, podáš mu ruku? Tak samozrejme, ja to. Keď by potrebovať radu, tak mu poradím, no. Čo je lepšie, PS4 alebo Xbox One S? No tak to si nie som istý. PS4 som nemal, Xbox One S som mal. Ale ten Game Pass je ako na tom fajn, hej. Tak neviem, aká firma v PlayStation alebo Microsoft, tak to nie som si vážne istý, kamo. Čo je lepšie, stáhnuť alebo kúpiť si hru? Tak podľa mňa je to.
je lepšie tú digitálnu verziu tej hry si kúpiť, pretože povedzme si, poškrabe sa ti disk alebo také niečo a už to nespustíš. Už proste to nepôjde, zlomí ti to niekto alebo tak, alebo to stratíš, tak proste už to nezahráš. Dokázal by si zmazať účet na Steamu? Ne. Dokázal by si zmazať svoj YouTube kanál? Nie, to by som skôr nechal tak neaktívny a hotovo. Hráš Fortnite? Nie. Dokázal by si povedať divákovi, čo hrá Fortnite, že je to... No, blbosť. No však, nech si hrá každý, čo chce, hej. Keby sa potkal s Agrelusom, čo by si povedal ako prvé? Nazdar. Čo plánuješ do budúcna? Ešte neviem. Budeš robiť podpory? Tak asi nie. Väčšinou len to hodím alebo spomeniem, že buď keď navrhol nejakú sériu pre mňa alebo tak, alebo podobne, hej. A dám jeho link na jeho kanál do popisku a to je tak všetko, čo si myslíš o podporách. No, tak podporí hento. Dokážu byť proste hento. Dobre, ale ak to robíš a robíš celý kanál na tom, tak proste to není fajn, lebo potom väčšina z tvojich divákov ti dá odber len kvôli tomu, že tie podpory robíš a čakajú proste, že na to. Že ich podporíš a keď ich nepodporíš, tak ti lívnu proste, no. Čo by si mi povedal, čo si ja myslím o tebe? No, ja neviem. Řekl bych by si hejterom, co si o nich myslíš? No a ani nie, že proste na to len keď mi tento týpek napísal, že proste si nezaujímalo to a tak, blok proste hotovo, vypol som písanie tak a neriešil som ďalej. Dobre, tak to máme len to. Asi tak všetko. Á, nie, vlastne ne, tu na ešte kus reel. Aký máš názor na YouTube algoritmus? No, Boh vie, čo ten algoritmus není, musím povedať, hej. No, dobre, tak to vyzerá, že je všetko. Takže, ak sa vám tento ask po Vianočný po roku, alebo koľko páčil, tak nezabudnite dať lajkátor. Ak ste tu noví, dajte odber a zvonček, aby ste boli upozornení na ďalšie videá a streamy. No a budeme pokračovať s nejakým let's playkom alebo tak na budúce. Tak sa zatiaľ majte a prajem vám veselé Vianoce.